jasné, že ste normálni. Ani on není taký hlupý, aby ich zobral. Hej, ja sa všetci ste normálni. Kde je Marcel? Nie! Čo? Musím na tvoj strach. Martin. Takže kolektív hercov, ja si myslím, že bol veľmi pestrý. Baša a Pali boli takí najvýraznejší členovia. Sa usmiala. Prečo sa smeješ? Ale ty si sa usmiala. Ale skočíte do reči. Ideme? Ešte nie, ja idem. Noví ľudia. Všetci boli sympatickí a všetci boli priateľskí. Z nikoho som nemala vyslovený nepriateľský pocit alebo tak. No, prvýkrát, keď som ich videl, tak som videla to, že profesionálne, všetko bolo vážne. Proste film, tak všetci to mňa vždy na čas dochádza, všetko. Vy tam máte scénár? Nie. Ste jak v divadle, pre Boha. Dobre. Zistila som, ako sa na tom fakt musí makať a ešte keď máte iba jednu kameru, čiže musíte jednu a tú istú scénu natočať z rôznych úhlov niekoľkokrát. Čo ti je? Si v pohode? Je ti dobre? Čo chceš? Spadlo vám šau. Chýba vám pánska spoločnosť. Mám pre vás ponuku. Ariana! Ariana, čo to máš na sebe? V divadle môžeme doslova preháňať, môžeme byť hysterický, plakať, proste narábať s mimikou a s gestami. Proste vo filme to tak nejde. V divadle, keď sa človek pomýli, tak nič, ide sa ďalej. Ale vo filme sa to natáča znova a znova a znova, až kým nebude režisér spokojný. To fakt, keď zoberiete herca z divadla, proste prvýkrát ide robiť filmy, jasne, že keď ma niekto s niečím prvýkrát dočinenie, tak to nebude úplne geniálne. A myslím si, že sme to dosť zvládli na to, že sme herci z herectva, z divadelného odboru. Aj keď som prvú scénu, keď som natáčala, tak bolo mi vytknuté, že som primerne teatrálna a tak. Už potom som sa to naučila, už som sa aj pred zrkadlom som si skúšala tváre. Tak aby som veľmi nepracovala s mimikou. Najviac sa mi páčila postava, ktorú stvárňovala Alexandra. Bola veľmi temperamentná, bola veľmi cieľavedomá. Čo má byť? Najviac sa mi páčila postava Paliho. Myslím si, že zahrať psychopata je celkom zaujímavé. Jemu sa to dostatočne podľa mňa podarilo. Možno je to aj práve tým, že aj v skutočnosti sa na tú postavu dosť podobá. Čo máme spoločné, tak podľa mňa rovnako vyzeráme. Zažil toho strašne veľa. Aj keď viac by sa mi páčilo, keby bolo ešte odhalené z jeho života viac, pretože tiež si myslím, že dôvody, prečo sa správa, ako sa správa, by filmu pomohli. Asi Jaro, no. Bol taký, že je dobrý, ale pritom každý si myslí, že je zlý. Je to feťák, ale pritom je úplne v pohode. No, taká zaujímavá postava. Kristýna. Niečo sa deje? Inokedy teraz nemám čas. Všetci predpokladajú, že môjho priateľa, akože fakt priateľa, nadroguje môj bratranec a ja som teraz v divnom rozpoložení, že či mu mám veriť alebo nemám veriť a po čo mám robiť. To čo ma zaujímať, Kamila? Ty sa vyhrávaš vo veci? Aj keď ničomu neprídem, nakoniec sa ten výsledok aj tak nedozviem a obviním toho nesprávneho. Neverím. Najlepšie som hrala asi s Kamilou. Ja som sa to nevedel moc negatívne náladu naladiť, lebo v kuse som sa smial. Ty si... I don't know.
tak sadli, tak sme my akože už také dve herečky, ja neviem. Klapka. No. Poprvé. Že my dve sme tak nejako na rovnakej vlne. Keď sme boli unavené, tak sme boli unavené obidve a vôbec sa nenatáčalo. A keď sme natáčali, tak to už potom išlo rýchlo, lebo konečne sme chceli niečo natočiť. A kde si to našla? Na internete mám nekazovala. Bolo to dlhé. Bolo to dlhé. Ja neviem, ja možno som trošku čakala, že všetko to pôjde tak troška rýchlejšie a že ten proces je sám o sebe tak strašne dlhý. Bolo to dlhé. Bolo to dlhé. Bolo to potom už aj unavený. Viem, že sme začali ešte v lete cez prázdniny jeden deň. Sme úplne vyčerpané. Úplne. Aha, meškanie v tomto filme. Ja sa k ním už totiž to nevyjadrujem. A keď som to prvýkrát prišiel, tak meškala Baša. Meškal. Prišli sme tu všetci a Pali meškal asi hodinu a pol a prišlo mi to od neho dosť drze, takže proste zíde sa to kvôli nemu celý štáb, všetci už sme pripravení. No to OK, ale hodinu, pol hodinu, hej? Akože, kde sme, hej? Nenapadá ma nič inteligentné. Ja ťa zabijem. Ja som s ním osobne hrala dosť dlhú scénu, ktorá bola dosť náročná, ale nakoniec sme ju, chvála Bohu, zvládli. Jaha! No, čau. To si dal. Natáčali sme schodisko dokopy 2 dni. Potom sa ukázal jeden človek, ktorému to nevyhovovalo a volal sa, áno, Baša. Čiže pretáčali sme to úplne celé. Ja, samozrejme, keď herec nie je spokojný so svojím výkonom, tak je to pochopiteľné, že to chce natočiť ešte raz. No poďme vážne, prosím, dobre. Chlapci, chcem ísť domov. Prakticky on je taký príklad, ako by herec nemal vyzerať. Niečo ako Charlie Sheen, lenže Charlie mal viac žien a väčší zmysel pre humor. Keby menej hundrala, tak by sa to dalo zniesť. A akože v tomto filme mi posledne chýba kaderník a nejaký vizážista, lebo nikto mi povie, že vyzerám jak debil. Rovnako ťažká bola podľa mňa aj natáčanie scény na schodisku, kde ležal Martin Metič repinami s umalou krvou, pretože sme ju stále museli doplňať, ale najťažšie na tom bolo, že v budove práve sedlili mladí futbalisti, ktorí nám kričali a chodili do záberov a snažili sa nejako upútať pozornosť, čo sa nám veľmi vymykalo kontrole potom celé natáčanie. Však to je strašne počuť. Hej, strašne počuť. Ja to tu počujem. Moc hlučný ste, chlapci, zalezte deti, preč. Deti, ale naozaj buďte ticho. Choďte preč. Lebo Saška nabehne a bude zlé. Rovnako dosť zložito sa mi natáčala scéna s novinami, pretože už ako som hovorila, bola som dosť pod tlakom. Čo si? Si obyčajná špina. Krýdy! A čo také som? Problém nebolo hodiť noviny, ale problém bolo hodiť noviny tak, aby dopadli tak, ako chcem. A keďže sme v tomto filme nemali kaskadérov, tak som to musela urobiť ja. Čo bol trošku problém, no. Vieme. Sme dobrý tým. Vieme sa posmieť, vieme dať čo jej spraviť, čiže... Ani niečo. A teraz z toho taký lepší pocit, lebo už viem, že je po všetkom, takže bude vlastne z toho niečo super. Myslím si teda. Čo je? V živote som kopku nevidela. Fakt, som strašne tešila, keď som to prvýkrát začala v rukách. Že... Ja som rada vďačná za každú príležitosť a ešte som vo filme nehrala, takže... Ale vo filmu čapa! Sa nesmú...